Toto je Eliška. Má 19 rokov a o 2 roky ukončí bakalárske štúdium ekonómie na univerzite v Nottinghame. Zaujíma sa o charitu a investovanie. Doteraz praxovala v slovenských bankách v oblasti administratívy. No a dnes je z nej riaditeľka, aj keď iba na jeden deň. Prišlo nám vyše 200 životopisov a Eliškin nás veľmi zaujal celou štruktúrou, tým, že mala veľmi krásne usporiadaný celý životopis. Veľmi nás zaujali práve jej skúsenosti, ktoré nadobudla už v takom mladom veku. Je 9 hodín ráno a pracovný deň riaditeľky pobočky banky Elišky sa začína. Nie však v kancelárii, ale v kaviarni, kde prebieha väčšina dôležitých stretnutí. Aby sme mali príjemné prostredie, v ktorom môžeme viesť naše rozhovory. Po rozdelení úloh sa Eliška so svojím tímom vybrala skontrolovať pracovné prostredie. Tie priestory sú veľmi otvorené a pekné, takže by som sa nesťažovala. Po kontrolnej obhliadke prišlo na rad prvé pracovné stretnutie s obchodnými partnermi a neskôr s klientom. Podľa Elišky šéfovanie jednoduché, veru nie je. Dobrý šéf musí robiť správne rozhodnutia. Možno by som to zvládla po čase, kebyže nadobudnem skúsenosti. Sa mi to veľmi páčilo dnes. A je to aj veľká motivácia. Vyšlo je to veľmi dobre. A jej životopis človek, keď si pozrie, tak trošku zauvažuje, že či niečo nezameškal. Slávka Jankovičová, televízia Joj.